prihodi vytvorení zo 38% od plánu a rozchody 49%. Preto so zrebalansom plánované, že po koniec roka prichody budú 1 200 000 000 a rozchody 1 170 000 000 i 20% sredstvoch odrezené za sofinansovanie rezultatov rozvojných projektov. Načelník obštinskej úpravy Ronko Papuga obhruntoval odluku o zaňatých u úpravy na i nahlášil, že po odluky maximálne číslo treba da vynoši 449 zaňatých, co jak opozícia pretolkovala, má robotu stráciť kolo 29 zaňatých. Papuga obhruntovali, že vyberanky u mestných zajednicoch za novi soviti majú buď okončeni počátkom októbra.